Ej, ale nás je. No, napočítame 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 28, 29, 30 nás je. Aj, čo to bol. Hej. Spolky! Dneska je chladnejšia trošku. Pôjde, pôjde, pomaličky, že už laktiky sú a ja sa postupne toto odvážim. Ja sa neodvážim. Ja som tu zimu necítiš. Už keď ješ druhýkrát, to necítiš. Kopačky hore treba dať. Poď bližšie k nej. Odplávané? A sme vás pred chvíľkou spomínali. Lebo sme rozprávali sme proste vtipy, že deti by nemohli. No pome, pome. A najmladší už šťastný dnešný. Čau, čau. Idem na opačnú stranu, lebo som proti svetle. Čau, rozbehni a ideš. Čo to nám toto ide? Šikovná manželka. Šikovná. Sadni. Sadni. Wow.